Priatelia, na Mestskom úrade v Púchove máme kráľovsky zaplatených minimálne 3 ľudí. Pani primátorka Heneková 7600 €, pán viceprimátor platený Bílik 3600 € a pani prednostka Brinzová 2500 €. Toto je bezmála 14 000 €, keď teda nerátam odmeny. Mesto je v katastrofálnom stave, pokiaľ ide o stav miestnych komunikácií, cesty sú deravé ako ementál a napríklad aj pokiaľ ide o preventívne opatrenia ohľadom vody, ktorá vytápa garáže tu za mnou a vytápa aj rodinné domy a bytovky napríklad na Kolónke. Takže manažment absolútne nezvládnutý, kráľovský plat sa berie. Na Mestskom úrade stále viac úradníkov, správa veci verejných nás stojí stále viac peňazí. A pozrite, ako to na cestách vypadá. Ak by ste mali niekto náladu z iného mesta prísť sem a hlavne keď je popršané, tak si prídite vyskúšať svoje nápravy. Niekedy tu cvakli zuby na terénnom aute, keď tu bola voda, tak som zistil naozaj, že tu nejaké iné alebo slabšie auto ako terénne si môže naozaj sa môže poškodiť. Ahoj, čau, čau. Sa môže auto poškodiť naozaj, takže takto sa správujú v Púchove verejné veci. Priatelia, to som len na jednej ulici, na Gorazdovej. Ostatné ulice, ak chcete, prejdite vy, ale je tu vidieť, že len na jednej ulici je toľko nedostatkov, že je to hanba tohoto mesta. Nie tohoto mesta, je to hanba vedenia mesta. Pri každom väčšom daždi tu vytopí garáže. Tuto majú garáže zrejme podľa prístupu mesta obyvatelia 2. kategórie a tu majú garáže obyvatelia 1. kategórie. Nedávno sa v Púchove lepili diery na cestách, a to doslova, na to, aby sa dokončilo to lepenie. Tá tragédia oprav tých dier tak už nezvyšilo. Takto to vypadá po zaplátaní. Namiesto toho, aby nejaký úradník prišiel, prešiel si mesto raz za týždeň, tak asi sedia v kancelárii a neviem, čo riešia. Takže tak, priatelia, takto to vypadá v Púchove. Stále viacej úradníkov a stále horšie služby za tie peniaze.